prvom kole kvalifikácie nad Richardasom Berankisom. Aký náročný bol pre teba tento zápas, skoro 2,5 hodinový? Ako si ho zvládol podľa teba? Tak samozrejme rád, že som vyhral, keď som včera videl ten los, tak predtým som dúfal, že budem mať trošku ľahší, ale tak išiel som s tým do toho, že samozrejme, že chcem vyhrať a začal som lepšie, ako som čakal. Takže som bol rád s mojím levelom hry dneska, aj som dobre servoval, aj som sa dobre hýbal podľa mňa, takže som rád, že sa mi to podarilo. Berankis je pomerne známy hráč, je to bývalý člen top 50, teda bol na 50. mieste, ale už to je pár rokov dozadu. Aj si sa pripravil nejako konkrétne, videl si nejaké videá zápasové predtým? Trošku som si ho pozrel, síce on moc nehráva na Antuke, takže to bolo trošku iné, pretože na tom harde sa hrá trochu ináč, ale trochu som si to pozrel, vedel som plus minus, čo mám čakať a tak to aj bolo. No. Ako sa ti hrálo pred domácim publikom? Tak som veľmi rád, podporovali ma dosť, takže to ma posielalo vpred tiež, takže ďakujem, že došli. Čiže prezrať, ako si spokojný s momentálnou aktuálnou sezónou, si vyhral vlastne turnaj v Monastíre, bol si aj vo finále dvojhry, ako ju zatiaľ hodnotíš? Tak začal som nie najlepšie tento rok a potom v Monastíre sa mi to podarilo konečne 8. finále, takže to mi odľahlo. Takže fajn, cítim, že sa zlepšujem stále, takže to je dôležité. Ako sa pripravíš na zajtrajší zápas? Ešte stále hrajú moji superi, takže uvidím, kto vyhrá a podľa toho sa dohodneme s trénerom.